pripomínam 10. výročie filmov Postrehy z mesta. Bolo ich vyrobených za tú dobu 157, toto bude 158. Je to vlastne taký druhý cyklus. Ten prvý cyklus boli rozhovory s Igorom Dovalom. On sa presťahoval do Bratislavy. A potom sa zvažovalo, že či sa to, ako sa to bude robiť, či to budú zase rozhovory, ponúkli mi pána Kocuna, ja som to zásadne odmietol. No, začali sme to robiť ako taký monológ. Oslovujeme ľudí len v nutnosti, pokúšame sa získať dokumenty, ktoré citujem. No, tieto filmy pre mňa majú jeden veľký problém. Dosť často sú kritické, väčšinou sú kritické, dosť ostro kritické. A čo mňa trápi a neviem sa s tým zmieriť, že sa dajú permanentne vysielať. Možno, že moji pravnúci to budú vidieť a budú aktuálne. No ale dnes sme vybrali taký film, vyrobený v januári roku 2005. Oltár navštívenia tuto stál. Bol vo veľmi zlom stave, technickom. Však to uvidíme vo filme. A vtedy nejak chytal som to teda zo všetkých strán, že ako sa odvážujem v kostole veci kritizovať a tak ďalej. Nešlo to zo strany cirkvi. Keď tie také logické predpoklady sa malo kedy naplňa. No chytal som to teda z vesela. Nerobil som si z toho nič, lebo som vedel, že mám absolútnu pravdu. No a stal sa zázrak, že tento oltár išiel do rekonštrukcie. Je v rekonštrukcii, bol absolútne rozobratý. Tie staré reštaurátorské zásahy boli akceptované, pokiaľ boli dobré a dal sa do takého veľmi, veľmi dobrého stavu. Časti už boli aj vystavené v galérii. No a prečo tu nie je ešte? On je v podstate hotový, je rozobratý na mnoho častí, bude sa tuto skladať. A neosadzuje sa preto, lebo je potreba upraviť steny. Tie sú v dosť katastrofálnom stave. Prakticky viac ako 100 rokov sa nič s nimi neudialo. Čiže všetky tieto steny, tento relief, potom klemba, všetko sa bude ako dávať do poriadku. A keď to bude všetko vyčistené, urobené definitívne, tak potom do tohoto zreštaurovaného prostredia sa osadí sa oltár. Je to postup celkom logický. Viem, že ľudia volajú, že kde je ten oltár, čo predali. No úplne nezmyselné nápady majú. Chýba to ľuďom. Neviem iné povedať. Termín presne neviem povedať, kedy bude. Závisí to všetko, ako budú postupovať reštaurátorské práce. Teším sa, že sa vráti. Proste a bude tu, kde má byť. Aj v tomto počasí by som ho neprenášal, predsa vonku je strašne divoko, akým to sem preniesú. On by mal zostať v takom relatívne rovnomernom aj vlhkosť, aj teplota, nemal by nejaké nárazy schytať. No alebo u Villarda, profesora Poroboviča a tých mladých reštaurátorov je to v veľmi dobrých rukách a nemám najmenší dôvod pochybovať o tom, že to bude jedna veľmi úspešná akcia. Mohol by som to končiť tak, že vlastne tento film sa znehodnotil v tom dobrom slova zmysle. Potešilo ma, keby všetky boli takto znehodnotené. Nedá sa vysielať tak, ako sme ho v 2005 roku odvysielali. Potrebuje komentár a môže vysielať ako archívny dokument, neaktuálny, s úvodným komentárom, aby nedošlo k nejakým nedorozumeniam. Oltár navštívenie Panny Márie v dome svätej Alžbety v Košiciach od konca 15. storočia bol a je vystavený ťažkým skúškam. Počas druhej svetovej vojny bol prevezený spolu s inými pamiatkami
pod dozorom maďarského pamiatkového úradu do pivníc Hejce. Pôvodne dobrý úmysel chrániť najzácnejšie poklady mesta pred bombardovaním bol príčinou takmer fyzickej likvidácie oltára. Pamiatky z Košíc, medzi nimi aj oltáre, našla slávna Červená armáda. Komentovať činnosť po nálezu je teda veľmi, veľmi ťažké, ale hádam niekoľko ukážok. Príklad deštrukcie. Stredoveké rámy slavného oltára po činnosti zlatokupov z Červenej armády vyzerali takto. Aj toto bol spôsob presvedčiť sa o pravosti zlata. Ďalšia ukážka. Obraz hlavného oltára, útek do Egypta, pred reštaurovaním začiatkom 50. rokov bol v takomto stave. A dá sa povedať, že tento obraz mal veľké šťastie a neskončil v celofánovom sáčku ako mnohé iné obrazy. A to môžeme byť šťastní, že pamiatky z Košíc nezapadli do niektorého zo skladov bez dna vo veľkej krajine Sovietov. Napriek tomu, že som študoval stredoveké umenie, nikdy som nemal možnosť tento oltár si prezrieť zblízka. Až v týchto dňoch vďaka televízii Naša a bytovému podniku mesta Košíc, ktorí zapožičali a postavili lešenie, mohol som si oltár pozorne prezrieť a podarilo sa nám vyhotoviť filmové zábery o tomto skvoste európskej kultúry. Musím sa priznať, že technický stav oltára, navštívenie Panny Márie, vrátanie obrazov, soch, celej stavby, výnimku do určitej miery je štít, ma veľmi, veľmi prekvapilo. Dá sa konštatovať dosť jednoznačne, že oltár je v katastrofálnom, havarijnom stave, ktorý vyžaduje okamžitú záchrannú činnosť. Dá sa povedať, že včera bolo pozde. Je to krídlový oltár. Toto krídlo sa dá zatvoriť. Druhé krídlo je sadnuté, je vysunuté. V tomto vysunutom stave sadnuté, proste nezapadne, zatvárať sa to nedá. Celá konštrukcia je zdeformovaná. Vrátanie nástavca, ktorý je vypadnutý z miesta, prehnutý ako nejaký banán, vo všetkých smeroch, uvoľnený. Je to hrôza. Prakticky už to, že som to zatvoril, je dosť veľkou chybou. Sochy sú v katastrofálnom stave. Napríklad svätá Alžbeta má odpadnutú ruku. Je to mezera
2-3 cm. Polychromia opadáva, krieda. V najhoršom stave sú malby. Oltár vlastne tejto deštrukcii, priam katastrofálnej malie, prakticky je to nenapraviteľná škoda. Vôbec napríklad mňa nezaujíma to, že ktorý reštaurátor ako šikovne to vie doplniť. Takéto skvosty sa už nedoplňajú, nechajú sa v torzovitom stave. Barborka má vypadnutú časť tváre. Podobný osud zastihol pery pani Márie a časť tváre pod okom. Stav bol dlho zlým postupom, neodbornosťou, nedbalosťou. Prakticky oltár je umiestnený pod oknami, tak ako v panelákoch sa radiátor umiestňuje. Dlhé roky vitráže boli v Prahe, čiže bolo tam čisté sklo. Cez deň v lete sa tie malby, dá sa povedať, doslovne opekali. Na zime prúdi na nich studený vzduch. Tabula je zbortená. Bolo by dobre urobiť okamžite aspoň toľko, čo dokázali 50 rokov urobiť veľmi jednoduchým spôsobom, ako to vidíme na fotografii. Prelepiť tieto odpadnuté časti nejakou páskou. Je to vec odborného reštaurátora, nemôže to robiť hocikto. A zaistiť aspoň to, aby tieto malby, časti malby, aj dosť veľké kusy, niekoľko centimetrov je tam nad vežou, na tvári, aby upratovačka to nevynášala spolu so smetím do kontajnerov. Vyčíslovať hodnotu takéhoto oltára je úplne nezmysel, je vlastne nepredajný, je to súčasť slovenského kultúrneho dedičstva, aj mesta Košice. Ale pre orientáciu, bežná malá malba, ani nie malba, ale povedzme pastel od majstra Jakobyho, maliar z 20. storočia, sa dá bez problémov predať 100, 120 tisíc, 90 tisíc korún. Drobnúčky fula A4 v Bratislave sa kupuje za 300, 350 tisíc korún. Tento oltár, keby sme za každú cenu chceli vyčísliť jeho hodnotu, by sa to meralo v miliónoch, ale nie korún, ale dolárov. Zvestovanie narodenia Ježiša Krista. Evanjelium Lukáša, kapitola 1, verš 35. Aniel jej odpovedal: Duch Svätý zostupí na teba a zatúni ťa moc Najvyššieho. Preto to sväté, čo sa narodí z teba, bude sa volať Božým synom. Mária na návšteve u Alžbety. Evanjelium Lukáša, kapitola 1, verš 39 až 42. V tých dňoch stala Mária a hneď sa vydala do hornatého kraja, do judského mesta. Pošla do Zachariášovho domu a pozdravila Alžbetu. Keď Alžbeta počula Márin pozdrav, pohlo sa dieťa v jej lone a Duch Svätý naplnil Alžbetu. I zvolala hlasno: Požehnaná medzi ženami a požehnaný plod tvojho života. Narodenie Ježiša Krista. Evanjelium Lukáša, kapitola 2, verš 7 až 12. A porodila svojho prvorodeného syna. Zavinula ho do plienok a uložila do jasiel, lebo v útulku pre nich nebolo miesto.
Neďaleko boli pastieri na obnocke, ktorí v noci stražili svoje stádo. Zastal pri nich anjel pánov a ožiarila ich sláva pánova. Zmocnil sa ich veľký strach. Ale anjel im povedal, nebojte sa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude radosťou všetkých ľudí, lebo v Dávidovom meste sa vám dnes narodil Spasiteľ Kristus Pán. Toto vám bude znamením. Nájdite dieťatko zavinuté do plienok a uložené v jasliach. Návšteva mudrcov. Evanjelium Matúša, kapitola 2, verš 1, 2, 9, 10 a 11. Keď sa Ježiš narodil v judskom Betleheme za čas kráľa Herodesa, prišli do Jeruzalema mudrci z východu. Pýtali sa, kde je ten narodený židovský kráľ? Videli sme totiž na východe hviezdu a prišli sme sa mu pokloniť. A hľa, hviezda, ktorú videli na východe, išla pred nimi až zastala nad miestom, kde bolo dieťatko. Keď uvideli hviezdu, naplnila ich veľmi veľká radosť. I vošli do domu, uvideli dieťatko s jeho matkou Máriou. Padli a kláňali sa mu, otvorili svoje klenotnice a obetovali mu dary. Zlato, kadidlo a mirhu. Útek do Egypta. Evanjelium Matúša, kapitola 2, verš 13 a 14. Po ich odchode sa Jozefovi zjavil anjel pánov a povedal, vstaň a vezmi dieťatku jeho matku a uteč do Egypta. Zostaň tam tak dlho, kým ti nepoviem. Herodes bude totiž hľadať dieťatko, aby ho zmárnil. A tak Jozef vstal, vzal za noci dieťatku i jeho matku a odišiel do Egypta. Oltár navštívenia Panny Márie bol zložený z troch, možno aj viacerých oltárov. Jeden celok sochy, dve a krídla s osmými malbami. Určite z druhého oltára je štít, neúplný, ktorý napríklad Ipoji v 1868 roku popisuje, že je uložený v bočnej kaplnke, nešpecifikuje ktorej, konštatuje, že tieto sochy sú tam, ten štít je z iného oltára. Ten tretí oltár určite je tá baroková Cecília, neviem kde je, ale nemám odvahu to ani skúmať, dúfam, že nie je stratená alebo ukradnutá. Zaujímavé na tom oltári je to, že celý, všetky prvky, celá ikonografia sa viaže na rodinu. Narodenie, príbuzenstvo, dokladom toho je štít, ktorý by sa mohli, no ťažko, ale môžem ho nazvať ako veľká svätá rodina. V 9. storočí na základe legendy Trinobium vykonštruovali zložitý príbuzenský vzťah medzi týmito biblickými postavami. Svätá Anna bola trikrát vydatá na základe tej Trinobiumovej legendy. Prvýkrát s Joachimom, druhýkrát s jeho bratom Kleofášom a tretíkrát so Salomasom. Z každého manželstva sa jej narodila jedna dcéra. Bohorodička Panna Mária, Mária Kleofáš a Mária Salome. Pod Kleofášom máme nápis Alfeus, je to také nedorozumenie stredoveky, keď to vôbec tak môžem nazvať nedorozumením. Od svätého Jana Zlatoustého sa zamieňal Kleofáš s Alfeusom. Tu je to veľmi zaujímavé z kultúrne-historického hľadiska, že prečo to práve v Košiciach písali Alfeusa, nie Kleofáša. Záverom hádam toľko. Verím, že stretnutie s primátorom, s Denkom Trebulom a s poslancami mesta Košice prinesie výsledok vo forme aspoň takého minima
že sa technicky zabezpečí oltár tak, aby sa ďalej nerozpadával, nezosypával, aby táto deštrukcia, ktorá teraz prebieha, viditeľná voľným okom, aby sa zastavila.